Vitajte na kanáli Dejiny sveta v skratke, kde vám dnes prinesieme históriu Prvej svetovej vojny. Prvá svetová vojna, známa aj ako Veľká vojna, začala v roku 1914 a trvala 4 roky. Hlavnými príčinami vojny boli napätia medzi veľmocami, nacionalizmus, militarizmus a systém aliancií. Zámienkou k vypuknutiu konfliktu bolo atentát na arcivojvodu Františka Ferdinanda v Sarajeve 28. júna 1914. Po atentáte Rakúsko-Uhorsko vyhlásilo vojnu Srbsku, čo spustilo reťazovú reakciu medzi ďalšími štátmi. Na jednej strane stáli centrálne mocnosti, vrátane Nemecka a Rakúsko-Uhorska, na druhej strane spojenci, vrátane Francúzska, Británie a Ruska. Na frontoch sa odohrávali brutálne boje, najmä na západnom fronte medzi Francúzskom a Nemeckom. Táto vojna priniesla nové technológie a taktiky, vrátane tankov, lietadiel a chemických zbraní. Vojnu charakterizovali zákopové boje, kde milióny vojakov žili a bojovali v náročných podmienkach. V roku 1917 vstúpili do vojny Spojené štáty americké, čo výrazne posilnilo pozície spojencov. V roku 1918 centrálne mocnosti začali kolabovať a 11. novembra 1918 bolo podpísané prímerie, čím vojna skončila. Ďakujeme, že ste sledovali kanál Dejiny sveta v skratke. Dúfame, že sa vám dnešné video páčilo. Vidíme sa na budúce. V nasledujúcich videách sa budeme venovať ďalším historickým faktom. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a objavovať históriu s nami. Ďakujeme.